Vítaj v Skillabe. Dneska ťa naučíme salto vpred z miesta. Na to, aby sa naučil salto vpred z miesta, musí zvládnuť 3 kroky. Prvý krok je odraz, potom je zabalenie a potom je dopad. Samozrejme, začneme odrazom. Pri odraze musí byť pevný, silný, musí byť vystretý, dopnuté lakte, dopnuté kolená, si na špičkách a teraz spravíš takýto odraz. Čo by si ale nemal urobiť je, že budeš zaklonený dozadu, ako keby si išiel hádzať nejaký main cymbal, alebo budeš predklonený. Musí byť proste vystretý, vystreté ruky, byť na špičkách a musí byť pevný, silný. Druhý krok je balenie. Čím lepšie si zbalený, tým rýchlejšie rokuješ. Balenie vyzerá tak, že si pripravený na odraz, odrazíš sa, ruky ťaháš smerom ku kolenám, kolena ťaháš čo najširšie od seba, aby si nevybil zuby. No a potom nasleduje pád. Keď ťa už nebaví padať, mali by sme to trošku vyskilovať. Čiže na to, aby si zlepšil dopad, musíš neustále pracovať na prvom a druhom kroku. No a na záver je už iba dôležité, aby si dal ruky pred seba a bude to hlavne dôležité neskôr, keď sa budeme učiť salto dopredu z výšky. Želám ti veľa šťastia pri salte pred z miesta a letím preč. Ahoj, vítaj v Skillabe. Dneska sa naučíš kotvu vetlu. Vítaj v Skillabe. Dneska sa naučíš salto vpred.